Ahojte, dneska vás vítam u dnešného videa. Ja som Mini a dneska tu máme unboxing. This is for Twice albuma. Mám ho teda v Is verzii a môžeme ísť na to. Ešte zozadu má teda 14 pesničiek. Ja už som tento unboxing natáčala, ale proste sa mi nepodaril. Jeho teda už rozbalené mám. Tak to vyzerá. Vyberám si toto. A vlastne tú fotoknižku vám budem ukazovať jedna stránka, prvá stránka od jednej členky. Tu sú šatky. Tu je CDčko. Takže ideme na túto obálku. Ako prvým teda ukážem plagát. Dostala som Zuju. Potom volá sa to asi Lyric Book alebo niečo také. Neviem, proste sú tu napísané texty ich všetkých pesničiek, čo sú v tomto albume. Neviem presne, čo je toto. Mňa napadlo, že to je nejaká založka alebo že sa to tak postaví. A dostala som tu Zuju. No a fotokartičky. Moja bajs je Najon a druhá bajs je Momo. Ako prvé Jonghyun, Sana, cute, Dahyun, Momo, za to som veľmi rada. Škoda je padla Najon, ale Chaeyoung, alebo neviem, ako sa číta. Toto bolo teda všetko z tohoto albuma. Uvidíme sa pri ďalšom albume a ahojte.